roky hovorili a žiadali vlastne zdravotné poisťovne, nemocnice, sa dnes stáva realitou a dnešný podpis tohoto memoranda vlastne zakladá reálne základy na tvorbu tzv. DRG systému, čiže platby za diagnózu. Cieľom tohoto systému, cieľom tohoto memoranda alebo aj nástroja je vlastne zaviesť transparentnosť a spravodlivosť vo financovaní väčšinou, alebo hlavne nemocníc, ale aj iných poskytovateľov zdravotnej starostlivosti, čo v konečnom dôsledku samozrejme prispieje k zlepšeniu kvalitnej starostlivosti o pacienta. DRG systém ako taký funguje vo svete zhruba 30 rokov a na Slovensku jeho začiatky sa môžu datovať zhruba do tých 90. rokov, také prvé začiatky 95-97, kedy aj niektorí naši kolegovia začali s týmto systémom pracovať a musím povedať, že veľmi úspešne. V každom prípade až do roku 2010 tieto snahy neboli realizované do praxe a až v roku 2010 táto vláda aj vo svojom programovom vyhlásení sa zaviazala, že bude zavádzať spravodlivý systém financovania nemocníc a zavedieť také mechanizmy, aby vlastne sa úhrada za diagnózu alebo úhrada za jednotlivé výkony približovala alebo bola spravodlivejšia. Ja by som vám chcel veľmi krátko ozrejmiť vlastne filozofiu tzv. DRG systému platby za diagnózy, pretože dnes máme v nemocniciach platbu za ukončenú hospitalizáciu, ktorá však nezohľadňuje jednak rizikovosť pacienta, nákladovosť tej liečby, ktorú daný pacient dostane, prípadne ani dĺžku hospitalizácie. Po novom to bude zjednodušene povedané platba za jednotlivú diagnózu a nám to umožní, alebo poisťovniam to umožní hodnotiť toho pacienta naozaj podľa toho, aké náklady vyvolá alebo aké náklady má v danom zdravotníckom zariadení. Zjednodušene by sa to dalo naozaj povedať tak, že jednotlivý výkon, napríklad operácia totálnej endoprotézy, by mala stáť zhruba rovnako bez ohľadu na to, kde je vykonaná. A zase komplikovaná operácia by mala samozrejme stáť viac, pretože si vyžaduje vyššie náklady. To znamená, že nemocnice, ktoré vykonávajú komplikovanejšie operácie, zákroky, by mali dostávať inú platbu ako tie, ktoré vykonávajú zákroky samozrejme jednoduchšie. V súčasnosti je DRG systém najkomplexnejšou a vlastne najobjektívnejšou metódou pre lôžkovú zdravotnícku starostlivosť a budem veľmi rád, keď všetko pôjde tak, ako sme si naplánovali, že bude realizovaná a vstúpi na Slovensku do platnosti, do plného fungovania v prvom kvartáli roku 2013. Táto zodpovedná úloha bola daná Úradu pre dohľad nad zdravotnou starostlivosťou a bola aj zakotvená v zákone, ktorý 581, ktorý vlastne bude v platnosti od 1. apríla. Som rád, že sa do tohoto projektu zapojili aj všetky zdravotné poisťovne, ako aj asociácie nemocníc. To je naozaj dôkaz, že nie je to nejaký administratívny nejaký nástroj, ktorý vychádza len od zeleného stola, vychádza od regulátora, ale skutočne je to niečo, čo si vyžaduje reálny život, čo si vyžadujú dlhé roky poisťovne, čo umožní poisťovniam lepšie rozdeliť svoje peniaze a samozrejme nemocniciam lepšie žiť s tými prostriedkami, ktoré majú. Preto sa práve aj dnes stretávame pri podpise tohoto memoranda o spolupráci pri zabezpečení a zavedení klasifikačného DRG systému a súčasne budeme podpisovať tzv. Štatút riadiaceho výboru pre DRG systém. Prajem teda na záver nielen nám, tým, ktorí budeme podpisovať, ale aj všetkým zúčastneným, či už poisťovniam, nemocniciam, ale v každom prípade hlavne pacientom, aby sa podarilo tento systém úspešne implementovať a aby naozaj sa financovanie lôžkovej zdravotnej starostlivosti hlavne podarilo začať tak, ako sa
podľa tých mechanizmov objektívnych, ako je to v vyspelej Európe bežné. Tým odovzdávam teraz slovo pánovi predsedovi Úradu pre dohľad nad zdravotníckou starostlivosťou, aby vám